hrdom. Červené čiapočky. Mišo to pomenoval, Mišo to pomenoval. Dá sa to urobiť na metle? Ježibaby. Strigy, ježibaby a všetko ostatné. Ježito. A Eliška Jurisová je zberateľkou strig. Áno. Koľko strig máte doma? Kým som ich mala okolo 200, tak som mala prehľad, ale teraz ich už mám cez 200, tak presne vám čísla nepoviem. A čím sú vám také sympatické, že ich zbierate? Takmer všetky strigy sú vysmiaté, dávajú takú dobrú energiu. Fakt? Áno. A môžeme ich postupne vykladať, aby sme vedeli, že či donesú energiu? Áno. Lebo vy nepatríte medzi ne, ale energie akože prišlo. Patrím. Teda, to je. Strik? Začala som vlastne tým, že sme boli v Prahe na pobyte. A medzi tým vyberajte. Na Bolšáku. Uh-huh. A tam sme si kúpili prvú strigu, že keď budeme chodiť tak do po mestách, že toto si budeme ona kupovať. Nie, to je veľká, tá mi do kufra nevošla. Toto je jedna zo strig. A to je naozaj veľmi milá postavička. Druh. Tie vaše strigy majú aj mená? Majú niektoré. Nemusím sa bať. Nie. Ja tam je ten hadí muž zložený. Počkajte však to. Otvor. Vlado, no. To malo vyskočiť. Rafinované. Toto je z tých najväčších, čo som nevesla, ale mám aj väčšie, len mi nevošli do kufra. Ale že by zbierali hryby. Táto má aj meno, tu vám aj zapnem. Tá sa vie predstaviť? Volá sa vám Báda, alebo tak akože tancuje. A väčšina strik je na baterky a takto sa všetky smejú, ako táto. Chcel som sa báť. Môžem ju aj drgnúť? Jasné. Necháš ju? To je Lambáda. Asi viem, čo napíše Vlado Ježiškovi, že aj tá by sa smiala, keby mala baterky. Prosím si Lambádu. Prídem domov a Klaudii bude. Ja ti presne poviem, čo urobí Klaudia. Ona... Viem. Toto je taká miniatúrna. Ty presne metlo pod... Táto je na pružinke. Odpružená, super. Áno. A túto mi robila kamarátka, tá jediná na svete, lebo to robila len jednu. Ona hačkuje také bábiky a kadečo, tak vám správ mi strigu, len hej, chyba metla. A je rozdiel medzi slovenskou a zahraničnou strigou? No, či striga ako striga? Striga ako striga. Všade vyzerajú rovnako a majú dobrú náladu. Asi dve mám, alebo tri také, že sú zachmúrené, ale všetky majú úsmev. A tebe sa tu páčilo? Páčilo. Ja ju radšej vypnem. Ďakujeme veľmi pekne. Eliška Jurisová zbiera takéto striky.